Takže pozbudzujte naozaj trošku potlesku ako. Len pomôžete atmosfére ducha. Áno. Keďže kopia aj dlhá zbraň, tak je problém dostať sa bližšie. To je nebezpečné. A je to zásah, áno, je to 1-0 pre Andreja. Páni, to si to pekne. A dá sa povedať, že Dominik dostal veľmi dve rýchle zásahy, prvý nepostrehol, takže ja to vidím na 3-0, páni. 3-1, takže bola 3-1. V tomto prípade, keďže ideme na body, tak Andrej vyhral. Tak dobre, tak mu dáme ešte jednu šancu, takú poslednú, no ukážte sa. A myslím si, že to je jednoznačné. Peter, ale tak sa nemáš správať. Nie. Takže vyhral Andrej, tak dajme sa ešte taký posledný. Ja si myslím, že by... Alebo kto? Tropček? A proti komu ideš? Ja by som dal niečo zaujímavé, teda holí proti korytnačka. Jaj, že korytnačka, takže pán neurazil vás tento žoldnier, takže ja si myslím, že výzva je jasná. Takže náš maličký proti pánovi Uvilakimu. Čo myslíte, kto bude víťaz? Andrej už nepí. Páni, boj. Zásah, áno. Hlava, ale no, bolo to aj na brucho. By som povedal, že to bolo tak rovnaké, 2-1, by som povedal. Tak dáme to bez bodov a kto bude prvý na zemi? Áno! Zábava trvala dlhšie! Tak keby zábava trvala dlhšie, kto bude prvý na zemi, prehráva. Tak Tropček je väčší, ale Maťo má na sebe veľa viacej železa. Aj to bol chrbát.